V meste Žarnovice z roka na rok je citeľnejší problém so základnou infraštruktúrou. Bytová výstavba, ale aj rozrastajúce sa podniky čoraz častejšie bojujú s problémom napojiť sa na zdroj pitnej vody, ale aj verejnú kanalizáciu. Aj spoločnosť Neumann ako najväčší zamestnávateľ v meste zápasí s týmto problémom. Chceme, aby Neumann Aluminium sa v tejto oblasti alebo v tomto regióne naďalej rozvíjal, ale to nie len kapacitne, ale naozaj sa z neho stalo centrum kompetencie a vývojových technológií pre túto spoločnosť, čo má vždycky dobrý vplyv, nie len pre nás, ale pre spoločnosť celého Slovenska a Žarnovice ako takej, čo bude ale veľmi obťažné bez tej podpory infraštruktúry pre nás, pasivačných technológií, ktorými sa potrebujeme napojiť na čističku odpadových vôd. Práve z tohto dôvodu primátor mesta inicioval stretnutie s ministrom hospodárstva. Budem sa zhovárať s ľuďmi, ktorí to majú na starosti a dúfam, že v najbližších týždňoch, možno mesiacoch by sme vedeli aspoň čiastočne zlepšiť existujúcu situáciu. Ja si naozaj veľmi cením, že sme sa presne dohodli, aké informácie potrebuje od nás, aby naozaj mohol osloviť nielen vlastných zamestnancov, čo sa týka jeho kompetencií, ale povedzme aj ministerstvo životného prostredia a že máme dohodnuté ďalšie kroky, ako dostaneme spätnú odozvu, aby sme sa naozaj v tomto posunuli ďalej. Takže ja som naozaj pozitívne prekvapený v tých konkrétnych krokoch, čo sme dohodli. Vo štvrtok na vyše hodinovom rokovaní za zatvorenými dverami sa otvorila ale aj iná téma. Bude sa nám snažiť pomôcť nie len v tej samotnej realizácii tej čističky odpadových vôd, ale my sme sa bavili napríklad aj na tému duálneho vzdelávania a teda aj prípravy kvalifikovanej pracovnej sily, takže pre mňa to má význam, aby sme nielen zabezpečili kvalifikovanú pracovnú silu s trvalým bývaním, ale aj obnovu tejto kvalifikovanej pracovnej sily. To znamená, že stredná odborná škola by mala jasnú perspektívu do budúcna a samozrejme, že tým pádom aj firmy, pretože skutočne oni budú kľúčoví, pre ktorých by sa mali vychovávať tieto profesie alebo vzdelávať. Bol som aj v ďalších spoločnostiach, aj tu v blízkosti, vyrábajú tie elektrické minibagre tu na blízku, taká tiež svetová novinka. A takisto v Nitre som sa zastal v jednej spoločnosti a ešte úplne ráno v ďalšej v Topolčanoch a ešte čakajú ma dve návštevy. Čiže už keď raz idem, tak je to dosť často dvojdňovka, ako teraz, ešte aj zajtra budem chodiť po Slovensku a to je dokopy možno 12, 13, 14 takýchto termínov.